Ahoj všetci priaznivci a fanúšici značky Giant Fishing. Dnes vám chcem predstaviť novinku, ktorú ste už určite videli a určite ste na ňu dlho čakali. A to je bivák Giant Fishing Luxury Quick 1-2-man. Prečo 2-man? Preto, lebo v krajnom prípade tam dokážete dať dve lehátka a vyspia sa tam dvaja ľudia, ale primárne je tento skvelý, rýchlo postaviteľný bivák určený pre jedného človeka. Poďme si ho rýchlo postaviť a ukázať si jeho výhody a nevýhody. Púzdro preč! Obrovskou výhodou tohto bivaku je jeho rýchle postavenie. Tak si to skúsme nejak spolu spočítať. Takto. Hop! Tadadam. A bivák stojí. Nič zložité, úplne jednoduché, skvelý quick systém uprostred vám z tohto ničoho po malej chvíľke vytvorí krásny bivák, ktorý stojí aj bez použitia nejakých kolíkoch, ale o to nejde. Poďme si ukázať ďalšie vymoženosti tohto skvelého bivaku. Složenie a rozloženie bivaku pomocou tejto jednoduchej páčky vám vyskočí predný diel a bivák je zložený. A takisto, ako si ho roztiahneme, do požadovanej polohy, tak následne vložením do tejto prednej časti a potiahnutím prednej tyčky vám to tam zaskočí a vytvorí tak kompaktný bivák. Súčasťou balenia sú samozrejme bivikolíky, tak si poďme našu krasavicu zakolíkovať. Takto. Samozrejme v balení nájdete aj predný panel, ktorý si pomocou klasického zipsu úplne jednoducho k bivaku prizipsujete. Z môjho pozorovania, čo som minulý rok tento Luxury Quick používal, dá sa tento bivák poskladať aj postaviť rovno s týmto panelom, akurát je to trošku zložitejšie. Čiže ak už to chytíte do ruky, ako to všetko robiť, tak môžete to kľudne skladať a postaviť aj s týmto predným panelom. Takže takto. Ďalšou vychytávkou v balení sú dve burkové tyče, ktoré si tu len tak jemne na konček nastoknete a pekne si vyšpanujete váš bivák. Takto použijeme zvyšné kolíky, ktoré nám ostali, aby sme to celé napli. Takto. A takto. Dámy a páni, bivák Luxury Quick je takmer na komplet postavený, ale poďme si tu dať ďalšiu vychytávku, ktorú samozrejme nájdete v balení, a je to tzv. Cap, proste striežka na tento bivák, ktorá je samozrejme súčasťou balenia a vytvorí vám takú druhú vrstvu nad bivakom, čiže nebude sa vám v bivaku kondens robiť, nebude vám kvapkať ráno nič na hlavu a bude o to viacej odolnejší. Je v malom krásnom balení a pripnutie je úplne jednoduché. Síce nám teraz trošku fúka, ale my sme chlapci z hôr a všetko to zvládneme. Ešte, že nám nefúka. Predok si zaistíme do takých dvoch výčnelkov. Máte tu kovové krúžky, do ktorých to pekne zaskočí. A teraz pomocou suchého zipsu si to zachytíme vzadu, aby nám ten vietor to neodfúkol. Sťažené podmienky a jednoduchým zapnutím do suchého zipsu na boku máte plastové prípravky, presne na to si to celé dotiahneme a došpanujeme. Takto
Tým pádom ten bývak bude vyzerať ešte lepšie a hlavne vy budete chránení pred nejakým zbytočným kondenzom, ktorý by vám znepríjemnil váš lov. No pozrite sa na ňo. Nevyzerá nádherne. Vpredu jedno veľké okno s moskytierov, ktoré si teraz rýchlo zrolujeme. A rovnako vzadu nájdete dve veľké okna na zips, ktoré zabezpečia dokonalú cirkuláciu vzduchu. Či je leto, či je zima, Luxury Quick je stále prima. Tadám! Obrovské vetracie okna vzadu. Ďalšou obrovskou výhodou tohto bivaku Luxury Quick je jeho vnútorná výška. Proste ja mám 188 cm a môžete vidieť, že tento bývak je v podstate skoro vysoký ako ja. Ja sa tam nevyrovnám, ale moja Danka sa vo vnútri vie krásne postaviť a vie sa tu pohybovať. Takisto ja tu mám dostatok miesta na hocičo. Čo u týchto Quick bivakoch býva väčšinou problém, že tá výška býva strašne nízka. U tohto bivaku vám to nehrozí. Blížime sa do grande finále a ako ste zvyknutí u našich Giant Fishing vrcholových bivakoch, tak ani tu to nie je inak a nájdete v balení hrubú gumenú podlahu na zips. Tak si ju tam poďme nahodiť a ukázať, ako to vyzerá. Gumená podlaha je po okrajoch vyvýšená o viac ako 10 cm, takže v prípade, že by vám spoza chrbta tiekol potok, tak krásne vám bude tiecť popod podlahu a vy budete mať v bivaku stále sucho. Nedostane sa vám tam nejaká háveť a vy budete chránení. Samozrejme, ak myška chce niekam, tak ona sa tam dostane. V hornej časti na strope nájdete háčik, na ktorý si môžete zavesiť svetlo a v prednej časti nájdete dve kapsy, napríklad na váš mobil, príposluch alebo doklady. Čo už si tam dáte, je len a len na vás. Dámy a páni, priatelia, toto je nový bivak od firmy Giant Fishing Luxury Quick 1 and 2 Man. Majte sa krásne, nech sa vám darí, ahoj.